Prajem krásny deň, milé dámy. Mám pre vás ponuku, ktorú si určite zamilujete. Príďte vyskúšať bezihlavú mezoterapiu, ktorá rozjasní a omladí vašu pleť bez bolesti a ihiel. Elektroporácia je perfektný spôsob, ako dodať pokožke hĺbkovú hydratáciu, spevnenie a mladistvý vzhľad. Pri tejto procedúre sa používajú špeciálne mezoterapeutické séra, ktoré pleť vyživujú, hydratujú, rozjasňujú, zjemňujú vrásky a liečia akné. Tak nezmeškajte túto akciu a rezervujte si svoj termín ešte dnes. Teším sa na vás v Janet Beauty Studio.